Martin Hanák uvádza dokumentárny film Rok v raji. Myšlienka natočiť tento dokument sa zrodila jedného dňa, keď som pozoroval hviezdy. Mojím zámerom bolo zdokumentovať prírodu slovenského raja počas všetkých ročných období. Natáčal som v rôznych lokalitách slovenského raja, no pre mňa osobne sú najzaujímavejšie menej vyhľadávané časti Národného parku. Síce na lúkach začínajú kvitnúť kvety, ale v niektorých lokalitách ešte ostali zvyšky snehu. Zvýšený pohyb medveďa hnedého signalizuje, že prichádza jar. Tohto jedinca zaujala moja kamera. Poobzeral sa a pokračoval lesom. Po roztopení snehu sa v roklinách Národného parku zvýšili hladiny tokov. Práve toto obdobie ponúka krásne pohľady na rozvodnené vodopády. Koncom zimy v mesiaci februári jelene zhodili parožie, ktoré je pohlavný znak samcov z čeľade jeleňovitých. Príchodom jary sa v prírode začínajú objavovať rozmanité farebné palety kvetov. Lesy a okolité močariská sa začínajú prebúdzať. Na čerstvej tráve si pochutnáva jeleň, ktorému postupne dorastá parožie. Jarné liečivé byliny sú tiež skvelým zdrojom vitamínov a minerálov pre celkové zdravie a vitalitu. K monitorovanému kalisku sa prišiel napiť hlucháň. Po väčšine roka žije tetrov skryto a samotársky v miestach, kde nie je rušený prítomnosťou človeka, potrebuje vhodný životný priestor o rozlohe až 30 km štvorcových. Obýva slnečné zmiešané a ihličnaté lesy alebo rašeliniská, kde si opatruje potravu zberom a hrabaním. Živí sa bobuľami, travinami, ihličím a mravcami. Jelene zhadzujú parohy v rôznych obdobiach koncom zimy. Kým niektorým jedincom už parožie dorastá, ostatné sú ešte pred zhodom. Parohy jelenia môžu narásť až 2 cm za deň, čo z neho robí jedno z najrýchlejšie rastúcich známych tkanív. Vetvy parožia jelenia sú geneticky určené, čo znamená, že jeleň bude každý rok reprodukovať podobný vzor parožia. Na jarnú prechádzku sa vybral aj rys ostrovit. Zachytiť na kameru toto zviera sa mi dlho nedarilo. Preto ma prekvapilo, že tieto zábery sa mi podarilo natočiť na turistickom chodníku v miestach, kde je pomerne veľký pohyb ľudí. Na turistickom chodníku som stretol aj zvedavú líšku. Prešiel necelý mesiac a jeleňom výrazne podrástli ich koruny krásy. Jar je obdobím mláďat. Je úžasné pozorovať, ako rýchlo zo dňa na deň rastú. Mláďatá vlka zdokonaľujú svoje pohybové znalosti. Na opustenom cintoríne kvety vyzdobili okolité hrobky.
Matka sprevádza svoje mláďa krokmi života na tejto zemi. Pár dní neskôr sa už táto dvojica pokojne pasie. Mláďa postupne sprevádza jeho krokmi života. Matka s mladým sa zdržiava v hustých porastoch. Niekedy sa nám môže zdať, že mláďa je stratené a samé, ale nie je to tak. Najlepšie je čo najskôr odísť, pobrať sa preč. V žiadnom prípade sa ho nijak nedotýkať. Teplý jarný deň prilákal samicu rysa s jej mladými ku kalisku. Kým ostražitá matka dávala pozor, mladé neváhali a išli sa osviežiť. Po osviežení tieto mláďatá oddychujú v bezpečí matky. Slnečný deň sa končil farebným západom slnka. Po zotmení sa medvedica a jej mladé vybrali obtierať a škrabať o stromy. Niekedy ide o spôsob komunikácie pomocou pachových stôp zanechaných na kmeni. Inokedy sa škrabkajú na ťažko prístupných miestach. Tieto dvojročné mláďatá už čoskoro opustia svoju matku. Pohyby sem a tam pôsobia komicky. Salamandra obýva vlhké lesné lokality, polia v blízkosti vodných tokov, jazierok alebo studničiek. V jazierkach sa taktiež liahnú vodné vtáky. Dni sa predlžujú, čo signalizuje, že prichádza leto. Sneh vo vysokých polohách už dávno zmizol. Na horských lúkach odkvítajú jarné kvety. Letný deň sa ku kaliskám chodievajú napiť alebo osviežiť rôzne živočíchy. Tento jeleň sa pri kúpaní prevrátil tak nešťastne, že má veľké problémy postaviť sa opäť na nohy.
Nakoniec sa mu to podarilo. Medveď si veselo šplechotce. Teplé letné noci sú ako stvorené na pozorovanie hviezd. Keď sa v lese zotmie, častokrát premýšľam nad rôznymi vecami. Mnohí sa ma pýtajú, či nemám po tme v lesoch strach. Každým ďalším stráveným dňom a nocou v lesoch som viac a viac presvedčený, že strach by mal mať človek zo zlých ľudí a nie z nočnej prírody. Teplý letný večer využil na kúpanie aj medveď hnedý. Ako som už spomínal, kaliská a malé jazierka sú často navštevované rôznymi obyvateľmi lesa. Hovorí sa, že medvede sú nočné živočíchy, ale z vlastnej skúsenosti viem, že v letných mesiacoch a na jeseň sa dajú pozorovať aj počas dňa. Ako je vidno, rast parožia značne pokročil. Kalisko slúži na bahnenie diviačej a jelenej zvery, ktorá sa takto zbavuje kožných parazitov a tiež sa ochladzuje počas letných horúčav. V lokalitách, kde som natáčal, sa diviačia zver vyskytovala len výnimočne. Na zábere vidno, ako otravné muchy znepríjemňujú život jeleňovi. Práve kúpeľ v kaliskách slúži ako akýsi druh repelentu. Zdroje vody lákajú čoraz častejšie aj svorky vlkov.
Stretnúť medveďa hnedého je možné aj na turistických chodníkoch, a to aj za bieleho dňa. Aj napriek tomu, že sa v lesoch pohybujem pravidelne, tieto stretnutia sú veľmi výnimočné. Palcmanská maša, najväčšia vodná nádrž na území Slovenského raja, vytvorená na hornom toku rieky Hnilec, v kotlinovitom rozšírení údolia pod južnými skalnatými zrázmi Gerau ponúka možnosti na člnkovanie, kúpanie či turistiku v jej okolí. Loví sa tu pstruh dúhový, pstruh potočný a jeho jazerná forma. Medzi menej časté úlovky patrí jalec, ostriež či plotica. Zaznamenané sú aj sporadické úlovky pekných šťúk a lieňov. Palcmanská maša. Príroda, ktorá ju obklopuje, skrýva mnoho zvieracích chodníčkov. Slovenský raj je síce pomerne navštevovaná destinácia, ale nachádzajú sa tu aj miesta, kde je nenarušená príroda. Je tu sezóna hmly. Jesenné obdobie je charakteristické svojimi rannými hmlami. Škriebanie a obtieranie medveďa o stromy ponúka zaujímavé, niekedy až zábavné pohľady. Ranné východy ponúkajú nádherné scenérie, pri ktorých vyniknú farby jesene najviac. Hladiny tokov sú pokryté farebnými listami, ktoré mi pripomínajú koberce. Letná turistická sezóna už skončila. Niekedy, keď sa kochám výhľadmi do okolitých dedín, mávam pocit, ako by sa tu život zastavil. Užívam si to ticho a iba sem tam pozorujem auto, ktoré prechádza okolo. Hubovitá kosť parožia sa postupne spevnila a skostnatela. Pre jeseň v prírode je charakteristická aj jelenia ruja, kedy možno vidieť súboje samcov tohto druhu.
Pohľady na vysoké Tatry jasne naznačujú, že prišla zima. Zima sa už postupne hlási o slovo. Krajina pomaly skončí pod snehovou pokrývkou. Kalisko zamrzlo a rysovi neostáva nič iné, ako si hľadať zdroje vody niekde inde. Veľmi pekné sú vodopády v roklinách Slovenského raja, ktoré zamrznú a vy môžete obdivovať nádherné ľadovcové útvary. Na rozdiel od Vysokých Tatier sú jeho rokliny sprístupnené celoročne. Zimné Slovensko je ako krajina z rozprávky. Údolia a lesy sú pokryté iskriacim snehom. Telá voľne žijúcich zvierat sú prispôsobené aj nízkym teplotám, veternému počasiu a hustému sneženiu. Som si vedomý, že existuje pre mňa len prítomný okamih, kedy je moja duša naplnená pokojom vedomia a radosťou zo života. Tieto chvíle netrvajú večne. Napriek tomu viem, že sa takéto okamihy pri mojich výpravách do prírody budú opakovať, ale nikdy nebudú rovnaké. Stále budú niečím výnimočné.